Ja som ju odpálil! Počkaj, veni to naplniť, Titro. Čo? Debil, kokot jednotý. Prázdna, nestrieľaj. Zablokuj. To tak rýchlo dojde? Tak uličky došli. To tak rýchlo dojde? Čo to je jedna zbraň? Priebaný kokot. Neviem, ale dosť bola drahá. Čo to stojí? Do 15 000. Jedna. Kokos, to má takú ránu, však značku poprehyňalo z tomu. Oho, Tak poďte si dostal, ne? dajme mu jednu takú skúšobnú z goriky. Ja ti dám, Horezo, ja som mal kúšal, či ja som mal ty kokos. Tá značka tam nepasuje, to tam bolo. Počúvajte, tie guličky sú rozmačkané. No co? Nie, oni sa rozhodli. Čo? Čo to tie guličky? Či ja som si už filmoval. Nejde o to, ale kde sú tie ostatné? Aha. Ja môžem. Hrstia. No, zablokované? Není. Debilu. Nie, zháď to, však budeš No, utravinované. je na to, ale počkaj hlavu. Víš, ja si ten som vzal, to som nechal strať do auta. To a pacienti, čo? Nelutuješ, že skončil, čo? Ale držím takáž. Nie. Nerozsýpaj! Nerozsýpaj, nerozsýpaj. Utekaj. Tu tam nenasereš toľko, díky. Ešte aj viac. Ešte aj pridaný zásobník dám na to. Hej, to čo? Neviem, to páček na to pridažen. No ešte mestíme. No, pecka, čo? Čo sú je také najlacnejšie? 2 koruny. Ale zóne zbranie, ty kokos. Ty si dá to také šmejdy. Čo sa najlacnejšie zbranie? Neviem. Čo? Počkaj, nestrelaj, bude sa to rozprchávať. Toto zavriem. No, zatvor to. To sú zafarvené. Ale to krajšie to drží. No, to už nedrží. A bolo krajšie, ale sám to. Ale musíš dať to mačko do toho. Čo to je pozor? Paintball, dá. Poďme robiť také... Zožeňme ešte jedno také...